Bratislavský most cez Dunaj zničili nemeckí fašisti v roku 1945. Na rozkaz maršala Koneva ho postavili technické jednotky Červenej armády v spolupráci s priemyselným podnikom Československej republiky. Jeho stavbu dokončili koncom januára 1946. Už 19 rokov od svojho znovu postavenia spoľahlivo nesie všetko, čo po ňom prechádza. Ale pravdou je aj to, že treba, aby sa postavil nový most. Preto v aule Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave otvorili výstavu súťažných návrhov na premostenie Dunaja v priestore Rybného námestia. Do tejto súťaže bolo prihlásených viac ako 20 návrhov, z ktorých prvú cenu porota udelila návrhu číslo 3 od autorov inžiniera Milana Beňušku, Tomáša Brauna, Ivana Hyžu a Roberta Lamprechta. Toto je víťazný návrh, podľa ktorého sa má začať na týchto miestach stavať v Bratislave nový most cez Dunaj. S dokončením jeho výstavby sa počíta v roku 1970.